Ale ja musím ísť. Ďurko, ale však to je nebezpečné. Ale... Idem len, one. Farára sledovať. No ale čo, keď pôjde do Dolnej Dolnej? No tak pôjdem za ním. No ale zasi tam niekto natáhne, jak minule. To by ma museli najskôr chyciť. Poď sa. Láska moja, keby som sa už nikdy nevrátil. Ale ty sa vrácíš? Však si ma musíš zebrať a všetky tie ostatné veci. Nerob unáhlené závery. Ja sa chcem vrátiť, ale nevím, kedy sa vrátim. Tak si ma najprv zeber a potom choď. Jan už ide. Brbalík, už startujem. Teber si ma, už som čakal. Počkaj! Eta sa pikli donútra! Zemnici, tam buď! Brbalík, a čo ješ mňa? Takujem za babu. Okaži, ty ma pusti! A ty si ma najprv zebrať! Počuješ? Ticho buď! Horné i dolné, dobre sa im vodí. Žiadne rande s mestom, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia. Na krvavých šenkoch ampliony nič nehlásia.